Je čas sa prebudiť a je čas sa modliť. Vítajte na prebudzajúcich stredách. Toto je Jennifer LeClaire, zakladateľka globálneho hnutia Awakening Prayer Hubs vo viac ako 100 krajinách. Radi by sme vás oficiálne privítali v našej rodine. Založte si hub dnes na awakeningprayerhubs.com. Poďme sa pustiť do dnešného učenia. Počúvajte, až chceme hovoriť o tom, čo je modlitba. Teraz existuje mnoho pohľadov, definícií a kníh o modlitbe, ale dnes si poďme len tak pohovoriť. Dovolte mi vás oči trochu povzbudiť. Viete, napísala som knihu s názvom The Intercessor's Devotional a môžete si ju zakúpiť na mojej webovej stránke jenniferleclaire.org, ale chcem vziať jeden z týchto záznamov a chcem z neho učiť a hovoriť k vám dnes zo srdca, pretože vás naozaj chcem inšpirovať. Potrebujeme byť v súlade, v jednote. Ako môžete robiť príhovor a byť v jednote s ľuďmi, keď všetci máte rôzne myšlienky alebo predstavy o tom, čo modlitba naozaj je? Viete, existuje široká škála definícií a porozumení modlitby. No, musíme sa sústrediť na základnú vec, ktorou je modliť sa za Božiu vôľu v mene Ježiša. Chcem sa do toho dnes ponoriť. Nechajte ma začať s písmom. Žalm 131:2. Nech je moja modlitba pred tebou, ako kadidlo, zdvíhanie mojich rúk, ako večerná obeť. Teraz tu. Žalmista hovorí o modlitbe ako o kadidle. Vedeli ste, že keď sa modlíte, je to ako kadidlo a stúpa to do trónnej sály v nebi? V nebi sú misy, ktoré zhromažďujú modlitby svätých. Toto je v knihe Zjavenia. A tak, keď sa misy naplnia, prevrátia sa a prídu odpovede na modlitby. Teraz nemôžeme sa modliť len tak hociako. Nemôžeme sa modliť len za hociakú vec. Chceme sa modliť za to, čo je na Božom srdci v každom danom období. Chceme robiť príhovor, aby sme privolali jeho vôľu, jeho plány, jeho účely, jeho kráľovstvo, jeho agendu v každom danom období. To znamená, že musíme počuť jeho srdce a poznať jeho slovo. A tak vám chcem prečítať trochu z modlitebníka príhovorcov a potom sa o tom porozprávame trochu viac. A dúfam a modlím sa, že to inšpiruje vaše srdce k modlitbe dnes. Takže tu je môj pohľad z modlitebníka príhovorcov. Ak sa opýtate 10 ľudí, čo je modlitba, môžete dostať 10 rôznych odpovedí. Áno, v podstate je modlitba rozhovor s Bohom, ale je to oveľa, oveľa viac než to. Rýchly pohľad na to, ako niektorí skúsení príhovorcovia z minulosti definujú modlitbu, je viac než len trochu otvárajúci oči. Teraz, po tomto úvode, sa dostávam k niektorým rôznym mužom Božím, ktorí mali svoje myšlienky o tom, čo je modlitba. Teraz toto je naozaj pozoruhodné. Pozrieme sa na S.E.D. Gordona, svätého Augustína z Hippo, Charlesa Spurgeona, Andrewa Murraya. A potom na konci vám dám svoju definíciu modlitby. Prečo? Potrebujeme sa vyrovnať s tým, čo pre nás modlitba znamená. Ale dôležitejšie je, že sa musíme zjednotiť s Duchom Svätým. Dovolte mi povedať toto. Modlitba nie je žobranie u Boha. Modlitba nie je krútenie jeho rúk, snaha presvedčiť ho, aby urobil niečo, čo chceme, aby urobil. Modlitba je pozdvihovanie jeho vôle v mene Ježiša, čo znamená, že musíme poznať jeho vôľu. Správne, musíme vedieť, čo je jeho vôľa v akejkoľvek danej situácii. Takže sa pozrime na tieto definície. S.D. Gordon, plodný autor a kazateľ v 18. a 19. storočí, mal hlboké pochopenie, že, citujem, modlitba je opakovanie mena víťaza, Ježiša, do uší satana a trvanie na jeho ústupe. To je naozaj zaujímavé. Som si istý, že Gordon mal rozšírenú verziu tejto definície, alebo to nie je celá jeho predstava o modlitbe. Ale tu je muž, ktorý mal mentalitu duchovného boja. Teraz všetky modlitby nie sú duchovným bojom. A nie všetok duchovný boj je len modlitba. Je to viera a skutky. Je to modlitba a akcia mnohokrát. Ale on mal mentalitu boja. Modlitba je opakovanie mena víťaza Ježiša, do uší satana a trvanie na jeho ústupe. Modlitba narúša plány nepriateľa. Modlitba je teda, a toto sú moje slová, zbraňou proti temným silám, ktoré sa odvážia zasahovať do
Božej vôle na zemi. Páči sa mi tento pohľad. Teraz v mojej škole modlitby a na School of the Spirit.tv máme veľa úvodných kurzov o modlitbe a existuje mnoho rôznych druhov modlitby. Preto je tak ťažké určiť jednu definíciu. Ale ak by ste to museli určiť, svoju definíciu si nechám nakoniec, pretože existuje tak široká škála rôznych druhov modlitby. Modlitby zasvetenia, modlitba viery, modlitba duchovného boja, príhovor, modlitba v trápení. Existuje toľko druhov modlitby, ale všetky sú zakorenené v rovnakom prúde, v rovnakom zámere. Teraz svätý Augustín z Hippo povedal toto. Bol to teológ zo 4. storočia a jeho pohľad bol tento. Citujem, či si to uvedomujeme alebo nie, modlitba je stretnutím Božieho smedu s naším. Boh smedí, aby sme smedili po Aká myšlienka modlitba je to vzťahovo založené? Však je to vzťah, je to stretnutie. Keď sa modlíme, stretávame sa s Bohom a On sa stretáva s nami. Však On chce, aby sme ho žiadali o to, čo potrebujeme a chce, aby sme stáli v medzere za iných, za naše mesto, za náš národ, za ľudí v našich životoch, ktorí ho možno poznajú alebo nepoznajú. A tak by nás modlitba mala robiť smednými však, pretože keď vidíme odpovede, chceme stále byť z toho prameňa. Ježiš povedal, proste a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Aká myšlienka? Terézia z Avily, mystička zo 16. storočia, španielska mystička, bola náboženskou reformátorkou, autorkou, bola teologičkou. Povedala toto. Modlitba nie je nič iné, ako byť v priateľskom vzťahu s Bohom. To hovorí o tom vzťahovom aspekte. Je to naozaj krásny pocit. Viete, Abraham bol Božím priateľom. Mojžiš, Dávid bol Božím priateľom. Čo mali títo traja muži spoločné? Presne tak. Modlili sa. Amen. Chcete byť Božím priateľom? Modlite sa. Technicky sme všetci Božími priateľmi, ale existujú úrovne priateľstva však. Existujú úrovne priateľstva. Máte bežných priateľov a máte dôverných priateľov však. Máte priateľov, ktorí sú ako vaša vlastná rodina. Chceme byť takí s Bohom. Chceme byť takým priateľom. Charles Spurgeon, Angličan z 19. storočia, známy ako princ kazateľov, to vyjadril takto. Povedal, pravá modlitba nie je len mentálne cvičenie, ani vokálny výkon. Je to oveľa hlbšie. Je to duchovná transakcia so stvoriteľom neba a zeme. To sa mi páči. Je to transakcia. Pýtame sa, dostávame. Pýtame sa, dostávame však, ale kľúčom nie je len pýtať sa pre seba. Je to pýtať sa na to, čo on chce. Nielen na prirodzené požehnania, ale na duchovné požehnania. Máme sériu v škole, v sekcii apoštolskej služby na School of the Spirit.tv o apoštolských modlitbách a rád by som vás pozval, aby ste si ten kurz vzali. Skutočne vás to požehná. Billy Graham, zosnulý evanjelista Billy Graham povedal, modlitba je duchovné spoločenstvo medzi človekom a Bohom, obojsmerný vzťah, v ktorom by človek nemal len hovoriť s Bohom, ale aj ho počúvať. Toto sa mi páči, pretože toľko ľudí sa modlí a nezastavia sa, aby počúvali Božiu odpoveď. A niekedy neodpovie okamžite, keď sa pýtate. Inými slovami, nie vždy odpovedá hneď. Mali by sme mať srdce, ktoré počúva. Je to vzťah a mali by sme mať srdce, ktoré počúva. Mali by sme očakávať, že nám odpovie. Ak je modlitba skutočne rozhovor. Mali by sme počúvať jeho odpoveď. Nakoniec Andrew Murray bol juhoafrický pastor, učiteľ a autor, ktorý už odišiel k Pánovi, ponúkol tento pohľad na modlitbu a zodpovedanú modlitbu. Povedal, modlitba je dosahovanie po neviditeľnom. Pôst je vzdanie sa všetkého, čo je viditeľné a dočasné. Zodpovedaná modlitba je výmena lásky medzi otcom a jeho dieťaťom. Vidíte, vracia sa to k vzťahu, priatelia. Čo je modlitba? Je to vzťahová transakcia medzi dvoma ľuďmi, ktorí sa milujú a chcú to isté. No, to vám dalo akúsi moju definíciu, ale dovolte mi dať vám moju oficiálnu definíciu. Modlitba je dar, ktorý rozširuje pozvanie na prístup k prirodzenej a duchovnej pomoci, prosbu o božský zásah do záležitostí ľudstva a vyhnanie nepriateľa z vášho stredu v Ježišovom mene. To, priatelia moji, je modlitba, mohol by som povedať viac než to. Učil som o tom v mojej škole modlitby a príhovoru.
Toto je naše srdce v Awakening Prayer Hubs a radi by sme vás oficiálne privítali, aby ste sa k nám pridali. Budeme tu každý týždeň s týmito učením. Ste vítaní prísť a pozrieť si ich. Tento obsah je exkluzívny pre tento kanál. Nenájdete ho nikde inde. Ale chceme vás požehnať. Chceme s vami rozvíjať vzťah. Vaše mesto potrebuje modlitbu. A my poskytujeme školenie, mesačné školenie v našej skupine, ako aj mentorstvo. Máme regionálnych lídrov. Máme malé modlitebné stretnutia. Zapojte sa tak, ako chcete, ale zapojte sa, teraz je ten čas. Navštívte awakeningprayerhubs.com new a zistite, či je Prayer Hubs pre vás to práve. Boh vás žehná. Majte deň prelomov.